Túto chybu som znova zopakoval a možno ju robíš aj ty. Na poslednú chvíľu sme si naplánovali pracovnú dovolenku a ja som padol priamo do starého vzorca. Snažil som sa stihnúť všetko hneď. Namiesto radosti rástol pocit tlaku. V tom mi volá moja manželka Dominička, kedy prídem domov. Presne vtedy som si uvedomil ten obrovský tlak, pod ktorým som. Tak som sa uprostred chaosu postavil a zakričal stop! Vedome som prerušil vzorec. Vybral som si najdôležitejšiu úlohu, tu som dokončil a zavolal som Dominičke, som na ceste domov. Pretože presne toto je dôvod, prečo budujem nový biznis inak. Toto je moje obdobie absolútneho nasadenia. Ale to neznamená, že ma to má zničiť. Znamená to, že musím o to inteligentnejšie vybudovať systém, ktorý mi má slúžiť. Pretože sloboda nie je pocit, je to systém, ktorý si vedome buduješ. Ak chceš vedieť, ako sa mi s tým darí, sleduj ma.